Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na výkonný rázový úťahovák značky Milwaukee. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Len pred nedávnom sa mi v recenzii zlomil rázový úťahovák Parkside, ktorý som dal reklamovať a výrobca mi vrátil plnú sumu, preto som sa rozhodol do ďalších recenzií kúpiť kvalitnejší stroj od Milwaukee M18 One FHIVF 12, ktorý má rovnako 3 rýchlosti. Silovo je na tom rovnako 130, 400 a 1356 Nm pri povolení 1898 Nm. A je tu navyše funkcia One Key. Je to balenie v systémovom kufríku, kde môžete vidieť už zmenenú hornú etiketu, kde vidieť, že výrobca už šetrí samozrejme papier, čo je dobre, ale dúfam, že nešetrí na samotných strojoch. Je to solo stroj bez batérie a nabíjačky, v ktorom máme užívateľský manuál od rázového úťahováku, sponu pre upevnenie na opasok a jednu skrutku a je tu samotný výkonný rázový úťahovák od Milwaukee s funkciou One Key. V kufríku je dostatok priestoru pre dve batérie, nabíjačku, samozrejme nejaké to príslušenstvo alebo tretiu batériu. Ergonomia a spracovanie je naozaj na vynikajúcej úrovni, nájdeme tu aj pogumované prvky proti náhodnému poškodeniu, ktorých ale na tele nájdeme len a len minimum, pretože Milwaukee ako voliteľné príslušenstvo ponúka obal na ochranu tela a úderového mechanizmu. Je určený pre nástrčné kľúče, jedna polovica, máme tu poistný krúžok a veľký úderový mechanizmus. Je tu výkonný brushless motor, je to vysokootáčkový rázový úťahovák s maximálnymi otáčkami 1750 a 2100 úderov. Je tu možnosť zmeny pravý a ľavý chod, stredná poloha, zablokovanie tlačidla spustenia. Ďalej je tu funkcia One Key, ktorá slúži na konfiguráciu prvej, druhej, tretej, štvrtej rýchlosti. Je tu jednotka, máme tu úlohu, čo chceme robiť, či vlastné ovládanie, skrutkovanie do betónu alebo povoľovanie kolies na vozidlách auta. Je tu možnosť konfigurácie otáčok a tým dosahovať rôzne nastavenia momentu. V rýchlosti si ukážeme aj tie režimy. Je tu možnosť priemeru a dĺžky kotvy a taktiež je tu samozrejme povoľovanie skrutiek na aute, kde je už predvolený režim od 110 do 180 alebo 180 až 240 Nm. Ja využijem práve ten prvý a na dvojku si môžem dať napríklad skrutkovanie kotvy. Trojku necháme tak a na štvorku si dáme úlohu matice do 240 Nm. A máme to tu pekne zorganizované, takže je treba sa len vedieť, naučiť s tým robiť. Ale hovorím, to pripojenie je niekedy problém. Ak chcete resetovať tieto nastavenia, je potrebné podržať tlačítko na zmenu režimu zhruba 10 sekúnd, pokým LED kontrolka One Key nezačne blikať spolu so ciferníkom a vtedy sa resetuje celkové nastavenie. Je tu LED pracovné osvetlenie do 15 sekúnd a po konfigurácii aj cez 1 minútu. LED pracovné osvetlenie má veľmi široký rozptyl, svieti naozaj silno a je tu len minimálny tieň nad nástrojom. Otvor pre montáž spony pre upevnenie na opasok, možnosť zavesenia cez zápästie a na druhú stranu sa dá rovnako namontovať nejaký držiak bitov. Hmotnosť samotného stroja bez spony je 2714 gramov. Ak sa použije štvorka baterka, je to 3433 gramov. S 5 Ah batériou je to 3443 gramov. A určite je pre tieto výkonné stroje použiť najlepšie batérie zo série High Output. A s 5,5 baterkou je tu 3810 gramov. Ďalej sa pozrieme na hlučnosť a otáčky stroja, kde hlučnosť bude v tomto prípade bezpredmetná, pretože ak sa neaktivuje úderový mechanizmus, hlučnosť bude samozrejme nižšia.
Hlučnosť okolo 90 decibelov, ale otáčky som nameral 1720, čo sedí takmer s tým, čo výrobca uvádza. Pre odskúšanie rázového uťahováka na rôznych aplikáciách som si pripravil rôzny spotrebný materiál, kde začneme vrtaním do ocele o priemere 8 až 10 mm. Ďalej pokračujeme vrtaním otvorov do mäkkého smrekového dreva o priemere 20 mm. Pokračujeme ďalším otvorom o priemere 28 mm. No a taktiež vyskúšame skrutkovať do mäkkého smrekového dreva priemer skrutiek 6, 8 a 10 mm dĺžky od 10 až do 300 mm. No a samozrejme tento rázak je určený primárne na metrické skrutky, takže si ho overíme do sily 1000 Nm na momentovom kľúči Jonesway. Začíname povoľovaním a doťahovaním metrických skrutiek M16 na režime 1, kde sa nachádza 130 Nm. Budeme ale skúšať na rôznych baterkách, pretože som zvedavý, aký výkon bude mať už s malou 2 Ah batériou, štandardnou 5 a batériou zo série High Output. Takže poďme na to. Dotiahnem každú skrutku na režime 1, všetky batérie sú plne nabité. Na momentovom kľúči nastavujem 130 Nm. Overíme silu dotiahnutia. Na prvej 130. Aj na tej druhej. Aj na tej tretej je 130 Nm. Teraz všetky skrutky vyskúšame povoliť, je na nich 130 Nm. Paráda. A som zvedavý na výkon, hlavne s malou 2 baterkou.
Paráda, aj s 2 Ah batériou dosahuje zatiaľ výborný výkon. Ďalej pokračujeme na režime 2, kde je sila 400 Nm. Vyskúšame rovnako všetky batérie. Na momentovom kľúči nastavujem 400 Nm. na prvej. Aj na tej druhej. 400 Nm je na každej skrutke. A teraz vyskúšame tie skrutky povoliť. Je na každej 400 Nm. Povolené veľmi pekne na 2 rýchlosti za pár sekúnd. Aj s 5 krása. A som zvedavý na výkon 2 Ah batérie. Povolené. Trvalo to o niečo dlhšie, ale aj s 2 Ah batériou povolilo M22 na 400 Nm. Je tu ale vidieť rapidný pokles batérie, sú tu už len 3 články, ale nevadí. Ďalej pokračujeme na režime 3, kde by mala byť maximálna sila utiahnutia na 1356 Nm. Vyskúšame rovnako všetky batérie. Má to silu ako hovado. Na momentovom kľúči nastavujem silu 700 Nm. 700 tam je ako nič. Aj na tej druhej je 700 Nm. A rovnako aj na tretej skrutke je sila 700 Nm. Teraz všetky tie skrutky vyskúšam povoliť. Na každej je 700 Nm. Za sekundu, nádhera, paráda. Aj s klasickou 5. A som zvedavý na výkon 2 Ah batérii na 3. rýchlosti. Aj s tou 2 Ah batériou povolilo silu 700 Nm. Paráda. Teraz tie skrutky znova dotiahnem a nastavím maximum 1000 Nm. Tu je vidieť, ako ten rázový uťahovák odhadzuje, ak dosiahne svojich síl. Na momentovom kľúči nastavujem maximum 1000 Nm. Na prvej skrutke 1000 Nm. A na tej druhej aj na tej tretej je 1000 Nm. Takže mohli ste vidieť, je extrémne ťažké dosiahnuť aj na tak veľkom momentovom kľúči silu 1000 Nm. A vyskúšame tie skrutky povoliť. Myslím, že Razak by s tým nemal mať absolútne žiadny problém.
Paráda, za sekundu povolené. Krása. Tu je vidieť pri tej 2 Ah batérii, že už tých maximálnych síl jednoducho s rázakom nedosiahnete, pretože kapacita batérie prudko klesá. Takže vyskúšame vymeniť batériu rovno za high output a poďme. Povolené, krásne, behom sekundičky ako nič. Takže rázový útehovák je naozaj extrémne silný a bohužiaľ nemám ako overiť jeho maximálnu silu povolovania alebo doťahovania, pretože finančne je to extrémne náročné, ten momentový kľúč je extrémne drahý. Takže super. Tak a máme tu záver. Aký teda je rázový útehovák od Milwaukee? Podľa môjho názoru je jednoducho vynikajúci, pretože ak sa použije už malá 2 Ah batéria, dosahuje vysoký výkon pri povolení a dotiahnutí už do 700 Nm. Určite ale odporúčam používať minimálne tú 5 baterku alebo batérie zo série High Output, pretože tie batérie dodávajú stroju stabilný čas a hlavne veľmi dlhý pracovný čas, pretože pri svojich aplikáciách nemáte čas na to, aby ste menili baterky hore-dole a s jednou 5,5 baterkou si vystačíte neskutočne dlho. Tá batéria ponúka stroju vysoký výkon a stroj s ňou bude naozaj zvládať rôzne aplikácie, či už náročné alebo menej náročné. Páči sa mi, že má veľmi pekný kultivovaný chod výkonného brašle z motora. V rázovom mechanizme nie je počuť absolútne žiadne šramotanie a celé to klincuje skvelá funkcia One-Key, podľa ktorej môžete konfigurovať všetky 4 režimy a vyladiť si každý jeden režim podľa svojich predstav na rôzne aplikácie. Takže aplikáciu One-Key určite odporúčam, má veľký zmysel práve pri rázových úťahovákoch a jediné, čo by som tomuto stroju vypichol, je práve aplikácia One-Key, pretože pri spárovaní s mobilným telefónom mi niekoľkokrát aplikácia spadla a nevedela sa spojiť práve s rázovým úťahovákom. Ťažko povedať, či je to problém môjho mobilného telefónu alebo môjho kusu. Ak máš skúsenosti s pádaním aplikácie One-Key, napíš mi to dole do komentáru, ale určite v rázovom úťahováku od Milwaukee aplikáciu One-Key odporúčam, či už v menšom alebo v väčšom. Naozaj má to veľký, ale veľký zmysel. No a ak by ste chceli vidieť porovnávačku Milwaukee versus Parkside, hobby versus profi, rázové úťahováky z rovnakej kategórie, napíšte mi to dole do komentáru a ak bude o to záujem, určite pre vás niečo pripravím, pretože prednedávnom som testoval rázový úťahovák z Lidlu Parkside vo verzii A2, ktorý rovnako dosahoval vynikajúci výkon a povolil skrútky do 1000 Nm. Takže som zvedavý, ako prípadný duel môže dopadnúť. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj.